Dva najväčšie benefity nového stavebného zákona. Od 1. apríla platí na Slovensku nový stavebný zákon. Po takmer 50 rokoch tak konečne došlo k jeho úprave. Doteraz platil v podstate stavebný zákon z roku 1976. Po prvé, doba na získanie stavebného povolenia by mala byť kratšia a samotný proces by mal byť jednoduchší a efektívnejší. A to vďaka povinnému elektronickému podaniu žiadosti, zlúčeniu územného konania so stavebným konaním a vďaka tzv. Fikcii súhlasu, v zmysle ktorej budú mať obce lehoty, do ktorých sa musia vyjadriť. Inak sa ich nevyjadrenie bude automaticky považovať za súhlas. Druhým benefitom zákona je, že na menšie prízemné stavby s výmerou do 50 m2 mimo verejných priestranstiev a minimálne 2 m od susedov nebudú potrebné stavebné povolenie a ani ohlásenie. Môže ísť o garáže, altánky, kôlne, bazény do 25 m2 a podobne. Doba na získanie stavebného povolenia doteraz obnášala v závislosti od obce či mesta niekoľko mesiacov, niekedy aj rokov. Prax ukáže, či ohlasované benefity nového stavebného zákona budú naozaj v prospech obyvateľov Slovenska. Sledujte nás pre viac takýchto hodnotných informácií zo sveta realít.